Permutation House. A mají to spojené? Ale ja poviem ozaj len, že som veľmi rád, že som aspoň takouto formou mohol oceniť vašu statočnosť a zodpovednosť. To nie je ľahké, najmä pre tých, ktorých ich deti a ich milí zostali tam, ale nech je aspoň takou malinkou kvapkou pre potešenie, že si vašich chlapcov, vašich otcov a manželov ozaj váži nielen celé Slovensko, ale aj tí ľudia vo svete, ktorí vedia, čo všetko dobre urobili, preto aby sme tu aj my na Slovensku mali kľud. Ale už sa nechcem rozrečniť ďalej, nebolo by to dobre, keďže je tu pán minister. Ako hľadať slova, určite aj pán generál povie pár slov. Absolútne musím súhlasiť so slovami pána prezidenta, nielen preto, že je vrchný veliteľ ozbrojených síl, ale naozaj pri vyznamenaniach by mal byť taký ten dobrý pocit, pocit oslavy. Áno, je tu, ale je to pocit, ktorý sa mieša s tým smútkom, ktorý sme zažili spoločne a vy teda niekoľkonásobne viac. A ten pocit máme dodnes, ten pocit, ktorý nikdy neprestane byť až do smrti, najmä tým najbližším. A my môžeme naozaj len povedať, ďakujeme za všetko a naozaj len to, že ostanú vaši synovia, manželia v hlbokej pamäti Ministerstva obrany a ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vaša excelencia, vážený pán prezident, vážení príbuzní, naši vojaci, je to skutočne veľmi vážna a zložitá chvíľa pre nás všetkých. Ja sa nedivím, keď ste hľadali to správne slovo, čo to pre nás dnes znamená. Ťažko sa nám vyjadruje, čo cítime, pretože na jednej strane sme veľmi radi, že ste tu medzi nami a dostali ste najvyššie vyznamenanie. Na druhej strane sme veľmi smutní a stále spomíname na tých, ktorí tu dnes s nami nemôžu byť. Myslím si, že dnešný akt naplňuje aj to, čo sme si slúbili a čo si stále hovoríme pri každej rotácii, aj pri tých smutných udalostiach, ktoré sme zažili po tom, čo sa v minulom roku stalo v Afganistane, že nikdy nezabudneme. Nezabudne na vás vaša jednotka, nezabudne na vás váš útvar, vaši velitelia, nezabúda na vás pán prezident, nezabúda na vás ministerstvo, pán minister a samozrejme vaša vlasť. Zdieľame bolesť tých, ktorí tu zostali a spomínajú na tých, ktorí tu už medzi sebou nemáme. A sľubujeme vám, že vám budeme pomáhať túto vašu bolesť niesť spoločne. Gratulujem tým, ktoré medaile dostali a ďakujem tým, ktorí si medaile prevzali. Ďakujem veľmi pekne. Takže na pamiatku a na zdravie a budúcnosť nás všetkých všetko najlepšie prajem. Dobre, mám, chodím sa nechlať.